Odo dňa, čo sa 12 krásnych Sloveniek stalo finalistkami 25. ročníka súťaže krásy Miss Slovensko 2020, uplynulo už 7 mesiacov. Tento piatok spoznáme jednu z nich, ktorá sa stane absolútnou kráľovnou krásy. Prvé ocenenie sa však odovzdávalo už dnes. Akreditovaní novinári si zvolili svoju Miss Press. Miss Press 2020, Miss Slovensko 2020, stála finalistka s číslom 5. Melanie Tereza Beňková pochádza z Borského Mikuláša, má 19 rokov a narodila sa v znamení strelca. Som fakt prekvapená a na seba by som to absolútne vôbec netipovala, na hocikoho iného, ale na seba nie. Melaninou celoživotnou vášňou je šport, špeciálne skok do diaľky a nebyť zranenia, pravdepodobne by sa dnes pripravovala na inú súťaž. Samozrejme, častokrát mi tá moja športová kariéra chýba, hlavne skákanie, kladivo, vzpieranie, no vlastne všetko. Ale beriem to veľmi pozitívne a nebyť vlastne toho zranenia, tak nie som v tejto súťaži. Riaditeľmi Slovensko i jeho tým majú teraz plné ruky práce s poslednými prípravami na finálový večer. Dnes predstavili aj nové korunky pre víťazky a odhalili aj mená účinkujúcich hudobných hostí. Ja si naozaj myslím, že máme to najlepšie z najlepšieho. Bude vystupovať Dara, Kali, Ego a Lina Majer. Dievčatá paradoxne medzi sebou nesúperia. Za tých 7 mesiacov sa z nich stali viac kamarátky ako rivalky. No riaditeľ? Tak ja mám asi najväčšiu nervozitu skrz celej situácie a všetko, čo vlastne musíme zabezpečiť, zorganizovať a samozrejme tej práce ešte veľmi veľa, ale verím, že to dopadne dobre. A jedna z krások si domov odniesie titul Miss Slovensko 2020. Alexandra Pavlovičinková, Televízia JOJ.